Gumuje to jak bláznivá ženská. Je normálna. Bláznivá ženská, čo ide na lepšie. Aspoň 30 kamienov ma trafilo. A oni to jazdia s tými autičkami. A vás ty, to je jasné. Ja som pokosil krásne. A vždy, keď pokosíme, tak musíme jazdiť, no. A ešte raz vás. Ešte nie, tu nebudem robiť. Opala. Ideme na kartuču, toto Lenka. Lenka, však to máš na diaľkové ovládanie. To čo? Za dokolky. A sa tu veľmi dobre jazdí v tej záhrade s tým. Ideme skúsiť. Lenka sa namotala a pôjde jazdí s tým malým rastorom. To je Flash. Dobrý. Ide? Ide? Ide! Ide! Ale až sa mi Lenka pretočila, čo sa ide. Tak, aby ste tu žili. Tak, aby ste tu žili.